Piatou témou našou je kognitívny tréning. Všetky tie neuróny a synapsy, ktoré sme si vytvorili pri pohybe, potrebujeme dostať do praxe, potrebujeme, aby fungovali, aby boli využívané a teda aby nám zostali. Kognitívny tréning nie je len pozeranie alebo dokumentov alebo čítanie alebo sudoku alebo krížovky. Je to, tak ako pri pohybe sme sa potrebovali zadýchať a spotiť, tak pri kognitívnom tréningu potrebujeme, aby ten mozog naozaj šrotil. Aby vystupoval z tej komfortnej zóny, aby sa neustále musel niečo nové učiť, aby sme stále mali ten pocit, že toto je nové, toto som ešte nevedel, aby sme neboli komfortní. V princípe viem, že mám dobrú kognitívnu kondíciu, keď sa cítim komfortne v nekomfortnej zóne. To znamená, že ak sa učím jazyk, tak časom si zvyknem na to, že stále niečo neviem, že proste sa pomýlim, že sa musím niečo spýtať. Ten mozog je zvyknutý alebo zvykne si na to, že musí stále na novo pracovať. Nedokáže si vytvoriť rutinu, ako napríklad pri krížovkách, že už viete, čo tam máte napísať, ani sa nemusíte veľa zamýšľať. A rovnako to samozrejme platí pre hre na hudobný nástroj, kde jednak zapájate celý mozog a jednak je vlastne nesmierne dôležité koordinovať zvlášť ľavú a pravú ruku napríklad a tak ďalej. Čiže toto sú dva jednoduché nástroje, ako udržiavať svoj mozog aktívny a v dobrej kognitívnej kondícii. Hra na hudobný nástroj a učenie sa cudzieho jazyka.